Dnešný deň patrí poštovej známke a všetkým filatelistom. No a práve slovenské známky získavajú svetové ocenenia a vo svete nám robia skvelú reklamu. Je to aj vďaka tvorcovi poštových známok Martinovi Činovskému. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Vy ste takým otcom tohto dňa. Cítite sa tak? Ale viete, keď mi niekto povie, že som otcom, alebo... No, necítim sa. Boli ste rozhodne pri tom, keď sa tento dátum spomínal, že by to mohlo byť aj na Slovensku, respektíve v Československu. A boli ste pri tom, kedy ste povedali, že bolo by dobré aj na Slovensku doma mať takýto sviatok a nejakým spôsobom si to pripomínať. No, hlavne som bol pri tom, keď začínala slovenská známková tvorba po rozdelení Československa, lebo som ako si tušil a vedel, že bude treba robiť aj slovenské známky. Len tak pre zaujímavosť, prvá slovenská známka vyšla 1.1. presne o polnoci, keď vznikla Slovenská republika, takže to bola jediná oficiálna záležitosť, jediná cenina, kde bol nápis Slovensko. A predpokladám, že s našim znakom? No samozrejme, čo iné by mohlo byť. A tak napadá vám niečo, čo by tam mohlo byť iné? Ale tak nie, to bolo ako... Ten znak bol v poriadku. Ten znak bol v poriadku, síce aj Česká republika urobila tiež znak, lenže my sme boli prezieraví a nenapísali sme tam KČS, hoci vtedy ešte boli koruny československé, ale vlastne sme trošku kopírovali Nemecko, ktoré tiež neudávalo nominál a teda názov meny. Takže bolo jasné, že keď je tam nápis Slovensko a nejaká číslica, takže je to mena, ktorá platí na Slovensku. Takže potom, keď prišlo k zmene a začali platiť koruny slovenské, tak tieto známky ostali platné i naďalej. A vlastne bez toho označenia meny boli známky celý ten rok 93, ale spomínali ste Deň poštovej známky. No Deň poštovej známky sa vlastne, ak to môžem nazvať, oslavoval už počas Československa. 18. december bol zvolený preto, lebo 18. decembra roku 1918 vznikla prvá československá známka, ktorej návrh robil Alfons Mucha. No a my sme sa pokúsili podržať túto tradíciu, tak keď som ešte robil predsedu realizačnej komisie na Ministerstve dopravy, pošta, telekomunikácií, dal som tento návrh, že proste, aby sme túto tradíciu zachovali. Komisia to odobrila, aj minister, takže do tých čias vlastne 18. december je Deň poštovej známky, ale týka sa to iba Slovenska a Českej republiky a nie je to žiadny medzinárodný deň, je to proste záležitosť vydavateľa, tvorcov známok, filatelistov, kedy v tento deň sa majú možnosť stretnúť a trošku si podebatovať o celoročnej tvorbe poštových známok. No a vy konkrétne oslavujete 18. december nejako špeciálne? Ale špeciálne neoslavujem. Dostal som pozvánku na recepciu a na takú oslavu, ktorú robí Slovenská pošta. Že by ste si tak narýchlo vyrili známku? No narýchlo to už by som nestihol, ale vtedy sa vlastne zhodnotí celá tvorba za celý rok a udeľujú sa ceny, povedzme kryštálová známka Slovenskej pošty, akože najlepšia známka z celoročnej produkcie, najlepší výtvarný návrh, najlepšia rytina a takisto sa odovzdáva cena ministra. No tak vy máte tých cien, ktorú si ceníte najviac? No, nemôžem povedať, že by to bolo konkrétne za nejakú známku, ale samozrejme známková tvorba tam hrá určitú úlohu. Jedného dňa mi došiel list z Francúzska, z vlády, podpísaný ministrom kultúry, že mi udeľuje rad rytiera umenia a literatúry. No, nebolo to len za známku, ale vôbec za určité také kultúrne vzťahy s Francúzskom, dlhoročné, ale samozrejme veľkú rolu tam zahrala známka, ktorá vyšla ako spoločné vydanie francúzsko-slovenské a bol to Milan Rastislav Štefánik. Dá sa považovať toto ocenenie za také top vo vašej kariére zatiaľ? Zatiaľ áno, a pochybujem, že ešte bude nejaké lepšie, lebo nie je veľa výtvarníkov, ktorí by získali zo zahraničia takýto rad. Prečo? Čo myslíte, že sa ľuďom nechce ísť do takéhoto remesla?
Nemyslím, že je to... No, ak by sme hovorili o rytinách poštových známok, hej, tak vlastne ja som svojho času prelomil taký ten určitý monopol, lebo vždy sa hovorilo o pražskej ryteckej škole, o českých rycoch. Zrazu prišiel Slovák z Levoče a celé to pokazil. No celé to pokazil, bola to niekedy dosť strastiplná cesta, ale keď som vlastne tých kolegov v Prahe presvedčil, že to viem robiť, tak už ma potom brali naozaj ako kolegu. A prijali vás hneď, alebo to naozaj bola ťažká cesta v začiatkoch? No, začiatok bol vlastne taký, že už na Vysokej škole výtvarných umení, ja som študoval u profesora Albína Brunovského, som robil proste grafiky miniatúrneho formátu. Chodil k nám na prednášky z Prahy vynikajúci český rytec Jozef Herčík. No Albín Brunovský ma tak pobádal, že to by bolo niečo pre mňa, skúsiť to a podobne. Potom bol ďalší dôvod, že na Vysokej škole výtvarných umení bolo tak dobre, že sa mi nechcelo s nej ani po 6 rokoch odísť. Tak pustil som sa ako do týchto poštových známok a do rytectva, lenže súkromne sa to nedalo, lebo vlastne podobnou technológiou sú robené aj iné ceniny, aj bankovky a tak, takže v Prahe si tieto veci považovali za dosť ako tajomstvá, hej. Takže profesor Brunovský vymyslel, že to bude téma mojej umeleckej ašpirantúry, a keď už to bolo v rámci školstva, ministerstva školstva, tak vlastne som sa k tomu dostal. No a keď som skončil tú umeleckú ašpirantúru zhruba po 4 rokoch, tak som sa snažil teda presadiť v tomto odbore. Boli tam určité ťažkosti, samozrejme, len ono je to tak, že som si musel na to nejak zvyknúť, lebo tie ťažkosti vlastne v iných farbách pretrvávajú dodnes. A už je to rutina, alebo záleží naozaj od námetu, od náročnosti tej ktorej témy a dokážete teda nad tým ešte stráviť hodiny a hodiny? No, závisí od témy, hej, vtedy samozrejme je potrebný určitý ten fortiel. Ja sa priznám, že tú umeleckú ašpirantúru som robil 4 roky, no a až po 4 rokoch som sa vlastne mohol pustiť do takejto konkrétnej práce a rytín. Mne to pripadalo, ako keď som sa učil odznovu kresliť. Že síce som mal vysokú školu za sebou, ale táto technika je tak náročná, že naozaj, ako sme hovorili pred chvíľou, málo ľudí sa tomu venuje. No asi preto, že tam si treba roky najprv odsedieť a naozaj sa to naučia odrieť, kým sa k tomu naozaj môžete dostať. Takže na ilustráciu, ja neviem, v Čechách je možno tých 8 aktívnych rycov, vo Francúzsku 12, no u nás takých 5-6. Koľko známok máte za sebou? Nemám ich spočítané presne, ale ja to neberiem tak, že či len známky, ale aj iné rytiny, medzihárči a obálky prvého dňa, ale bude ich tak cez 160. A máte niektorú, ktorú milujete natoľko, že nenavidíte? Pre množstvo dôvodov. Jeden z nich môže byť ten, že ste ju tvorili dlho a nešlo vám to do tej ruky proste. No, boli niektoré také námety, s ktorými som sa veľmi natrápil. Viete, keď máte na známke 56 figúriek a musíte ich vyriť, vrátane klobúčikov a tvári, tak to dá zabrať a nakoniec to nie je voľným okom vidieť. No, ale mám aj také známky ako obľúbené, ktoré považujem za prvé. Trebárs prvá známka, kde bol podpísaný slovenský výtvarník a slovenský rytec, bola spolupráca s profesorom Albínom Brunovským. Dovtedy vždycky bol, proste a keď bol výtvarník Slovák, to realizoval to teda český rytec, takže to bola taká prvá moja známka, za ktorú sme dostali aj ocenenie, dokonca medzinárodné, ako známka roka. Bola to Matica Slovenská. Potom prvá spolupráca s Jozefom Balážom, ktorý bol významný tvorca poštových známok. No to tiež bolo také dosť zaujímavé po rôznych peripetiách. Nakoniec tá známka tiež dostala ocenenie akože najlepšia rytina roka. Za prvú známku môžem považovať to, čo som spomínal, ten štátny znak pri príležitosti vzniku republiky. Ďalšia taká prvotina bola známka, ktorá vyšla v deň, keď u nás sa zaviedlo euro. Takže to bola prvá eurová známka. Bola veľká sláva. S námetom
euro. No, veľká sláva, ale myslím, tá prvá známka z Slovenskej republiky, to bolo zaujímavé, že ľudia, ktorí boli na námestí SNP, tak čakali na otvorenie pošty, ktoré bolo o 2:00 popoludní, takže od polnoci do 2:00 sa vytvoril rad, ktorý siahol od pošty 1 až po tunel. A taký dav ľudí tam bol, takže som mal problémy sa vôbec na tú poštu dostať, lebo som potom podpisoval tieto hárčeky so známkami a dcera mi to tak sa snažila spočítať, že koľko podpisov, tak bolo ich cez 3000. Takže už som mal písarský krč, lebo už tie prsty boleli. No určite. A stalo sa vám niekedy, že vám prišiel list a bola tam vaša známka? No samozrejme, a hlavne filatelisti, nie len, že na liste, na obálke sú moje známky, ale aj v obálke sú moje známky, no, lebo mi to posielajú na podpis. Lebo pre nich to má väčšiu hodnotu, keď je to podpísané autorom, tak potom im to zase posielam to späť. Áno, ale potom prípadne list, ktorý ste možno naozaj nečakali, tak bežná pošta asi nie, tam sa známky veľmi nedávajú, ak sa to týka nejakých poplatkov, ale neviem, taký list do schránky otvoríte, pozriete sa, neviete hneď možno na prvýkrát od koho to je a tam vidíte svoju známku. No, už len to, že niekto nalepí na známku list, tak si cením, že si dal na tom záležať. Možno aj preto, aby urobil sebe radosť, alebo mne. Ale sú vyslovene takí ľudia, ktorí to berú ako, filatelisti tomu hovoria, celistvosť. Že tá obálka so známkou, ktorá prejde poštou a ešte adresátori, tak pre nich má nejaký význam. Aj ten deň vydania, viem, že toho 1.1. ešte lepili na listy poslednú československú známku a zároveň prvú a sami sebe si to posielali filatelisti. No takže niektorí takíto, hlavne filatelisti, mi pošlú obálku z ručného papiera, ešte zladia aj farebne známky, ešte si dajú aj záležať nad námetom tej známky, kaligraficky krásnym písmom napíšu adresu. Takže niekedy si takéto obálky odložím, lebo proste je to jeden výtvarný celok. Uvažuje sa v týchto dňoch momentálne, alebo teda v posledných dňoch sa veľmi na Slovensku hovorí o novom prezidentovi. Nechcem od vás meno. Každopádne je medzi nimi typ, ktorého by ste hneď teraz, keby ste všetko mali k tomu, vedeli urobiť do pár hodín, neviem. Išiel by od ruky? No, do pár hodín nie, ale priznám sa, že doposiaľ som robil známky všetkých našich prezidentov, všetkých troch. No práve. A v emisnom pláne na budúci rok je známka prezident. Samozrejme, meno tam nie je, ale je tam meno autora a som to opäť ja, tak uvidíme. Nemôžem predbiehať, ale ja budem pozerať na tie voľby rídzo, teda z výtvarného hľadiska a pozerať, že ako by sa ten prezident, teda ako tá tvár dala spodobniť na poštovej známke. Máme na to ešte rok, keď budú voľby. Nemiešame politiku, ale sám som zvedavý, teda, čo mi potom poviete. No, ono je to ako tak, išla tá práca. Ono s tými prezidentami, to sú historky samé o sebe. Ale napríklad prvého prezidenta Kováča som stihol urobiť za 4 dní. Ale takže som robil viac menej v kuse. A tuším, bol to jeden z mála prezidentov, ktorý mohol po voľbe na inaugurácii už hosťom rozdávať svoje známky. Fotogenický typ. No ale viete, tam bolo ešte také aj z mojej strany nadšenie, že proste urobiť to a čo najrýchlejšie a na čas. A ďalšia vec, že v podstate sa to týkalo teda tá výroba známky 3 osôb. Ministra, ktorý by to zadal, ja ako výtvarník a rytec som robil známku a vedúca POFISu zabezpečila tlač a dovoz a distribúciu 3 ľudia. Teraz je to zložitejšie, teraz neviem, či by mi prsty na rukách stačili, aby som vymenoval, koľkí ľudia do tohto môžu hovoriť, takže ten proces trvá dlhšie. Napríklad pri prezidentovi Šustrovi to trvalo až 2 roky. A osobnosti vám idú jednoduchšie ako trebárs iné motívy? Je to individuálne? No, urobiť portrét na známke v rytine, kde máte 8 liniek milimetry, kde podpis je vysoký 0,3 mm,
kde máte ako výtvarník v dispozícii akurát len čiaru a bod a nič iné, tak ten portrét je vlastne najnáročnejší a najťažšie sa robí. Ale mám rád také motívy proste prírodné, napríklad je to emisia krásy vlasti, alebo niektoré také motívy. No ja narodil som sa v Levoči, takže keď sa jedná o Tatry, Spiš a okolie, tak obyčajne tieto výtvarné návrhy. Tam tá príroda vyhráva. Nie, tam to vyhrávam ja ako výtvarník, že mi to prideli, alebo tak vedia, že proste sa budem to snažiť urobiť čo najlepšie. Treba som robil sériu Jaskyne, alebo Spišský hrad, Banská Štiavnica, Vysoké Tatry, Studenovodský vodopád a tak ďalej. Slovensko máte v ruke. No, ani nie, ale podľa toho, o jakú tému na známku sa jedná, podľa toho si celá rodina plánuje dovolenky alebo cesty a chodíme po Slovensku. No, sú to slovenské známky, slovenské námety, takže k moru sa nedostaneme. Tak skoro. Tak skoro. Ďakujem za rozhovor a budem sa tešiť na budúce. Všetko dobré želáme. Pekný deň. Dobrý deň. Nielen od dní poštovej známky a filatelie som sa zhovaral s tvorcom poštových známok Martinom Činovským.